Začíname raňaječky. Fajnovo. Pivo, je kúpený. Opilci. Kruasánik. Ďalší kruasánik, včera boli sladké. Dneska prevažne viacej slaného. Daj ruku prečku. Ale berem Jony. Nedeľa ráno. Po raňajkách toto normálne pekne vapkujú chodníky, aj cestu, vapkuje to pred to auto a on to pekne zametá všetko. Akože starostlivo, aké mám oči. Starostlivo o chodníky a cesty, že luxus. Akože každý večer je tu miliarda ľudí vonku a zanechajú po sebe akože aj bordel, ale ráno naozaj, že prejde sa napríklad že po 12. a není vidno, že by tu niečo bolo, nejaký extrémny bordel, takže sa to snažia udržiavať. My sme mali fajnové raňajky. Teraz ideme do Casa Slovácka. Je to taký dom pre fanúšikov Slovenska. Ideme sa tam pozrieť, možno stretneme nejakých hráčov alebo niekoho takého slávneho zo starších čias hokejových, Andrej Sekera. Ten by tam mal že vraj byť. A potom dáme určite nejaký obed, že aj tam sa dá pravdepodobne, niečo slovenské sa dá papať. Čo je? Narúšate naše video? A furt hovorím rozmýšľam. Potom máme o 16:40 Kanada, Francúzsko. Nabitý kanadský tím. Ideme si pozrieť Crosbyho a spol. Milanko bude plakať, lebo to je jeho sen. Kvôli nemu ideme na tento šuviksový zápas. Nejdeme na Švédsko, Fínsko. Ideme na Česko, Švajčiarsko. Ideme na Kanadu s Francúzmi. Čo miesto hokejok majú bagety. A slimákov majú v hube. Ty kokos, miesto žuvacieho tabaku. Neviem, Marcel nás vedie a ideme pekne takto. Ešte tu chce preskakovať. Digon. No tak to, pozri sa. Marcel, naozaj. Úroveň, hovorím, dedina. Kebab taliansku, podliezať tu zábradlia. Neviem, už nám chýba len tak si čupnúť niekde, dať si čiapku do lona a pýtať peniaze od ľudí. Milanko, povedz, opíš, aký bude dneskajší hokej? Bude neskutočný. Budú hrať všetky hviezdy. Máme quattro formaggi, tagliatelle, mozzarellu. Vlado ten sa nezúčastňuje našich rozhovorov alebo našich diskusí. On je furt taký My sme na výlete v Miláne a Vlado sa celý čas tvári takto. Jak Rottweiler. My sme bežci, Červená je. Piči celú červenú. No a to je jediný semafor pre chodcov, čo sme videli, ktorý má aj oranžovú. To je fantastické. No poďte. Aha, zadokumentujem priestupok. Červená. Je to hrozné. A idem aj ja na ďalšiu. No a neviem, kde som skončil absolútne. Vlado sa furt tvári takto. Aha. Úplne nasraný, nešťastný, smutný. Hrozné. Najšťastnejší na svete. Takto vyzerá najšťastnejší človek na svete. Ahoj. Sme tu.
Kokšo. Náhodou som úplne narazil pri fajčení vonku na zaraz nejakých aut, čo sme ani netušili, že tu je. Takže fajčenie nielen zabíja, ale aj spôsobuje krásne zážitky. Budem rozeskúšať. R8 Aston Martin, nádherný. Ujo si užíva život. Stará Alfa, staré Porschátko Carrera. Gáčik. Stará Carrera ďalšia. Keď sa šuchnú, to bude drahá sranda. Sì, se non c'è... Staré Camarco. Nové Porschátko. Ja osobne som zástancom nových aut, lebo na to sa dá ináč kúkať. Ty, kokot. È sostenibile quando avete finito il vostro drink. Dneska kto hrá, Milanko? Kanada, Francúzsko. Chlapci, tuto, hlavne tuto, si vyplakali na dneska zápas a veľmi, veľmi chceli vidieť Kanadu. Dúfame, To budú hviezdy, hviezdy z nebies rovnou spadnú zem. Kanady, hviezdy Kanadska. Aniel ich donese sem dole a užijeme si zápas. Dúfame, že bude napínavejší trošku. Jak aj Kanada, Francúzi dokázali Čechom za 5 minút 3 góly. Mohli by to spraviť aj teraz. Francúzi a Kanadia bol pekný zápas. Niekto trošku nabere grády a Kanadiania zapnú na plné obrázky. Uvidíme. Za minútu začína rozkorčulovanie a ideme ich už teraz vidieť. No. We are ready.